Minulý týždeň odohrali ružomberskí futbalisti 8-finálový duel v pohárovej súťaži. Postupová radosť sa miešala s rozlúčkovými pocitmi. Na lavičke totiž skončil tréner Smetana, ktorý s mužstvom dosiahol výrazné úspechy. MFK Ružomberok má za sebou 5. kolo Slovnaft Cupu, v ktorom si zmeral sily s Komárnom. Šanca domácich prišla už v závere 2. minúty. Chobota našiel dlhý pas z vlastnej polovice. Ten vyzval nabiehajúceho do Monkoša. Jeho posunutie však nenašlo pri vzdialenejšej žrdi komárňanskej brány nikoho. Prvá strela na bránu prišla o chvíľu, keď rozohrávku hostí zachytil Luterán a vyskúšal to spoza veľkého vápna. Jeho nepríjemný pokus spoza hráča, ale brankár Dlubáč vyrazil. Ruža mala výrazný a nebezpečný útok po ľavej strane, najmä zásluhu Madleniaka, ktorý vytvoril niekoľko šancí. Najprv sa do nej dostal Hladík, ktorý zakončoval z hranice 16. Jeho strela letela nad bránu. Po ďalšej Madleniakovej prihrávke sa v príležitosti ocitol Boďa. Zasahovať musel Dlubáč. Do streleckej pozície sa po štandardke dostal o chvíľu aj Chobot. Do lopty sa oprel z voleja, ale komárňanskú svetiňu minul. V 38. minúte prišiel opäť Madleniakov center. Posadil ho na hlavu Chrienovi, ten ju pretlačil Hladíkovi a hoci sa lopty brankár dotkol, jeho usmernenie rozvlnilo sieť a Ruža sa ujala vedenia. V záverečných minútach prvého dejstva mohla Ruža vedenie navýšiť, keď Madleniak ešte hľadal Chriena na zadnej žrdi. Ten sa však nakoniec k dorážke nedostal. Myslím, že jsme do toho zápasu a celkově ten první poločas dobře vstoupili a v tom úvodu jsme si vytvořili mírný tlak a chtěli jsme dát co nejdřív gól, ať si ten zápas dobře otevřeme a rychle. Dobře, že se nám to do poločasu podařilo. V ďalšej časti hry Chrien po chybe Komárna rozbehol peknú útočnú akciu. Našiel Hladíka, ten prihrávkou pred bránu hľadal Chobota. Tento však dostal na jeho slabšiu pravú nohu a preto sa mu skorovať nepodarilo. Na ťahu ale bolo Komárno s jednogólovým mankom. V druhom polčase si aj vytvorili viacero sľubných šancí, no Ťapaj ukázal svoju kvalitu a mužstvo podržal. Vydarenú strelu Tamáša, krútiacu sa k ľavej žrdi, fantastickým zákrokom za svoj chrbát nepustil. Tiež bol pripravený pri ďalšom Tamášovom pokuse. Jeho nepríliš prudká strela ho neprekvapila. O chvíľu na to sa ale z ničoho nič dostal do obrovskej šance Silvestr. Vypálil spoza Köstla, ktorý mu strelu nestihol zblokovať. Ťapaj však potvrdil svoju kvalitu a držal oranžových vo vedení. Poradil si aj s nebezpečnou situáciou po ďalšej Tamášovej strele. Po faule na Luterána Ružomberčania získali štandardku, ktorú si faulovaný aj rozohral. Jeho center ešte posunul spoluhráč Köstlovi. Ten vypálil, jeho pokus ešte petičkou usmernil do Dlubáčovej brány Huf a zvýšil tak vedenie domácich na 2-0. Intenzita duelu po strelenom góle upadla. Následné kúskovanie hry vyhovovalo domácej lavičke. Na skóre sa už nič nezmenilo. Ružomberskí futbalisti postúpili do štvrťfinále pohárovej súťaže a výhrou sa zároveň rozlúčili s trénerom Smetanom, ktorý týmto zápasom ukončil pôsobenie Počebraťom. Jeho kroky smerujú k západným susedom. Aktuálne už trénuje v najvyššej českej lige FC Slovácko z Uherského Hradišťa. S trenérem jsme zažili krásný rok. Dotáhli jsme to do 6, vyhráli jsme pohár. Hráli jsme dobrý zápasy v evropských soutěžích a to samozřejmě díky trenérovi a celému realizáku. Změnili jsme trošku ten fotbal a určitě nás to všechny posunulo, jak nás, tak trenéra. I pro mě tady ta situace je úplně nová, kdy opouštím si myslím velmi charakterní a pracovitý a tým, který prošel od začátku obrovským vývojem a toho si strašně cením, jak to zvládli, jak jsme se zlepšovali, kam až jsme došli a ta cesta s váma, jak se s náma byli tou Evropou, jak to bylo náročné, jak to bylo hezké, je to těžké, ale zároveň i něco se dokázalo, takže je to fajn. Myslím si, že jsme tady prošli nějakým vývojem a udělali jsme kus práce a i teď, když jsem si to ty poslední dny, tak už připouštěl nebo promítal, tak mi to přijde, že za ten rok jsme tady toho stihli možná co někteří za 5, za 10 let a tak je to takové. A samozřejmě i ty emoce v tom jsou. Smetana pri odchode necháva tým priebežne v prvej šestke a aj pokračujúci v Slovnaft Cupe. Za kormidlom Ruže ho nahradí český tréner Radim Kučera.